Telefonujte, telefonujte a my sa ideme venovať tej ďalšej z našich ranných tém. Vítam medzi nami pána Miloša Zámečníka. Dobré ráno, vítajte. Vyzerá to tak, že digitálna fotografia posunula naše možnosti oveľa ďalej a už naozaj nemusí tá fotografia skončiť iba ako obyčajná fotografia, alebo nebodaj to, čo sa častejšie teraz stáva, že to skončí na tých harddiskoch a tam sa to šrotuje a fotíme do zbláznenia. Tých realizácií je množstvo. Je to tak? Presne ako hovoríte, ako ste spomenuli. V dnešnej dobe digitálneho sveta, nazvime to tak, so svojimi vlastnými fotografiami môžeme robiť neuveriteľne veľa vecí, ako napríklad vidíte tu na tomto stole horúca novinka alebo hit už niekoľkých posledných rokov je práve fotokniha. Okrem fotoknihy aktuálne momentálne ku koncu roka sú samozrejme fotokalendáre, ktorých je nespočetne veľké množstvo kusov a nakoniec aj rôzne typy fotodarčekov. Možno by som ešte len pripomenul hit, takzvaný hit tejto sezóny. No dajte hit tejto sezóny. Fotografie na plátno sa stali veľmi populárne v poslednom období. Toto je plátno, hej? Toto je práve plátno. Vaša fotografia ako práve plátno. To sa tak fotografia trošičku zmení vlastne na obraz, dá sa povedať doslova. Je z fotografie fotoobraz. Natiahnutý presne na ráme. Celkom vydarené, pán Zámečník. Dokonca ja vidím aj hračky, ktoré majú na tých príčkách, alebo ako to povedať, tiež fotky. Takisto termosky sa dajú robiť, čiže je toho naozaj veľké množstvo. Poďme sa skúsme si to, áno, rozdielme si to. Ja by som nechal úplne na záver ten hit, tú fotoknihu a poďme sa teraz venovať trošku tomu plátnu. Čo všetko vlastne môžeme na to plátno dať? Alebo kde nás limituje ten rozmer? Ako ja zistím ako amatér, povedzme, že tá fotografia je dosť dobrá na to, aby som si ju dal vytlačiť niekde na plátno. V tomto prípade vám pomôže skutočne software, ktorý máme. Je to bezplatný software a je tam indikátor kvality obrázkov. To znamená, že jednoducho stiahnete fotografiu do svojho počítača, stiahnete software a pri tvorbe preniesiete obrázok konkrétne už na to plátno, kde vám software v hornom políčku ukáže kvalitu obrázku. Netreba sa báť, postačia obyčajné jednoduché obrázky, dokonca aj z mobilného telefónu na úrovni niekde, keď sa hovorím v technických veciach, 300 dpi. Áno. Toto všetko dokážem zvládnuť cez internet, nemusím nikde chodiť, software si stiahnem, fotografiu mi vyhodnotí a aj si môžem plátno takto cez internet objednať? Presne tak, máte možnosti voľby, to znamená, buď si dám plátno poslať priamo domov, kde mi ho doručia, alebo si môžem vyzdvihnúť na ľubovoľnej zberni po celom Slovensku. Vy to máte to zarámované, nezarámované, to už je na tom, ako si to človek vyberie, hej? Je to na zákazníkovi, respektíve na spotrebiteľovi. Základná verzia je natiahnuté plátno na drevenom ráme a následne si zákazník alebo spotrebiteľ môže zvoliť aj typ rámiku. To už je podľa toho, ako sa mu to páči, prípadne pre koho to myslel a komu to chce venovať na Vianoce, tak ako naši malí televízni diváci, ktorí tiež majú svoje vianočné želania a posielajú nám svoje obrázky, často veľmi pekné. Majka, poď, ukáž zo pár. Ja mám pocit, že sú pekné naozaj všetky, ak takto ich bude vidieť, ja by som ich rada aj ukázala. Toto nám posielajú kolektív